Takže ide, Andrej, posledné naše tretie video. Ako sa správne ide ferata. Netreba sa zamotať do len, že? Treba sa včas prehačkávať. Základ úteku. Ešte šťastie, že nemá sukňu. Teda tú škótsku, neviem, jak sa to volá. Ako? Kilt, no. Toto. Záverečná skalná pasáž. Takým stresným zahačkneme. Využijeme ruky, nohy a krásne vystupujeme ďalej po skale. Tak a sme